ľudia, dneska prišla tá chvíľa, na ktorú sme čakali. A to znamená, že oslavujem oslavu 20 videí na mojom YouTube kanáli. Takže to natáčam v mojej XB. Inak vám nepoviem, jak to natáčam. Že tu mám hudbu. Čakajte, môžem to spomínať? Dobre. Ale to je dobré. Ale pozrite sa. Ja? Viete, že som Dominik. Ale v škole ma prezývajú Dominičko. Alebo Dominik. Takže Dominik. Že proste, aby som nečakal, že viete. Takže po tomto videu budeme pozerať moje knihy, čo mám v knižnici a pozeranie mojich diárov, čo tam mám za blbosti. Takže tu mám Brainrot, hudbu a tí, ktorí si ešte pamätujú 2016. Teraz som sa narodil, mám fidget spinner, woohoo! Som ani nevedel, že to mám doma. Ne, help me, ja som ho pokazila si, ja som nesvedčil. No prosím ťa. Dominik, už prosím to neháč na zem. Nebudem. Sľubujem, že nebudem. Ale keď si pamätať toto je legendárne. Takže fakt vám ďakujem za to, že ste tu pre mňa a že ste tu pre všetkých. A tak to by počkajte ľudia. Ja nechápem, mne tu idú 3 pesničky naraz. To je nič toho, toto nemôžete vidieť, čo mám teraz v ruke, lebo toto bude až po tomto videu a fakt hrozne vám ďakujem za to, že ste tu už so mnou jeden celočičký rok. Takže ja som si myslela, že ja to nikdy nedotiahnem, že ja budem mať jedného odoberateľa a to je Boblama. Ja chcem dosiahnuť, ja chcem mať raz YouTube button a proste, že tam sa ma budú pýtať, že pamätám si svojho prvého odoberateľa? No áno, je to Boblama. Takže toto video je slávnostné, takže nemám čo riešiť. Takže aj s papučou. Toto je papuča z McDonaldu. Akože moja sestra mi to dala, ale proste, že to mi to si nemohli, ale mám. Ale počkajte, to vyhrába hudbička, vyhrába. Počkajte. Ľudia, videli ste niekedy Lego gumu? Tak to je takáto. To je dobré. Ľudia, toto video by malo byť 10 minútové alebo 15 minútové, čo
tieto vrče dobre. A vo videu, čo bude potom, to vám nepoviem. Čiže musíte sa nedočkavo preplávať cez toto video do ďalšieho videa. Neviem, že to je blbé, čo som teraz povedala. Máme polička. Teraz sa cítim, ako keby som videl tarantúlu, ale fakt nie. To je, ale fakt už to je dobré, lebo takže teraz sa cítime k čoga, ale to je jedno, fakt hrozne vám ďakujem. Takže mám tu ventilátor, mám tu mini ventilátor, ktorý nie je na elektrínu, ale takto. Prepáčte, že robíte zvuky. Hádam to neuvidíte na kamere. Dúfam, že to nepočujete na kamere. Takže to dúfam, že toto je dobré. A toto je mega ventilátor. Malý ventilátor je dobrý. Ľudia, keby som dal byť nejaký youtuber, tak som asi nejaký youtuber. Ale to už vás nezaujíma. A viem, že vás nezaujíma nič na mojom kanáli a toto je len tak video na mojom kanáli. Takže na konci videí bude nové outro. Hudba na maximum. This is good glasses. Opačne, ne? Toto mi mama kúpila, keď som mal 5 rokov, teraz mám 8,5. Ľudia, ale ešte vám chcem niečo povedať. Že mám rád Harryho Pottera a viem, tento mesiac mám trošku takú pauzičku, lebo proste išiel som minulý doktorke a to všetko ma vystresovalo a to je také, že ja neviem. Takže avocados from Mexico. A good meme. Good. Stoj. Sadni, opovaž. Ja ľudia nechápem, že čo tento tu trulo robí. To myslím mňa. Ale no už to je také, že neviem, kedy budem končiť na YouTube, ale dúfam, že nikdy. Takže som rád, že natáčam na ten YouTube náš a viete, že ja si to len tak tancujem, no takže to bolo všetko z môjho špeciálu a veľmi som toto video plánoval, takže toto už asi bude koniec videa, ale počkajte, však ešte máme minútku a prepáčte, ale tá hudba v pozadí je otravná, ale chcel som mať len hudbu v pozadí, takže to vás nemá čo zaujímať, že mám hudbu v pozadí. Takže, čaute ľudia.
dneska už sa lúčim. Dobre, raz, dva, tri.